To skriňa. A ty, počkaj, Ježiš, ja som sa ešte nedal do ničoho, čo má byť? Ja som sa dal do skrine. Ja budem babika. Nie, počkaj, mňa to buglo. Počkaj, ja som babika, dám sa do teba, kde si zase? Som babika, okej, ale buglo ma to, ja som s prostom gauči bugnutý, no okej. Počkaj, ja budem tuto. Ježiš, ja nechcem byť kniha, to je moc múdre na mňa. Shit, rip, hneď jak prvý som skapal najviac, To čo? som nevedel. Poč... Oni Ježiš, o nás vedia, Ja som kniha. Ja nič nevidím. Kniha? A nevidím ma zatiaľ. Dobre je. Není dobre? Je dobre, není dobre, ja neviem. Spektatuj ma. Oh shit. No my friend. Hľadám ťa, okej. Dobre. It's alright. No. Spektatujem toho druhého. Pomoc. On ma uvidí určite. Počkaj, ma dobie. Počkaj, ale ty si čo si? Ja som nevinná knižka. Niekedy knižka, akože je to na mňa veľmi múdre. Ja ťa akože Spektatuješ ma, hej. Spektatujem ťa, ale nevidím ťa. Akože ty si vedľa počítača? Ja nie. Ja som tak pod počítačom. Potom počkaj, ale my pod počítačom a mňa ťa, aha, tak preto ťa nevidím. Pod stolom takým som, preklikni sa ešte na niekoho. No akože no, kamoško, tak vieš čo? Tak snažím sa prekliknúť ku tebe nejako. Však koľko nás je? 4 sme tam. Tak už asi som... Aha, už ťa vidím. No tak ja som tu taká knižka, jej. Aha, kto to je? Šominko maličký. Tu tverkuje teraz, áno, správne. No, tak to má byť. To je, že tancovanie knihy level 99. Ja ti poviem, kde sú ostatní. Fajn. Tak toto sú dobre. Tak ty čo si dal teraz? Pusti to. Aha, to čo? Ty si lampa? No už nechcem. A jak to mám pustiť? Aha, takto, dobre. Takto. Počkaj, kde ideš? Čo ti drbe? Neviem však. Krysa, ostaň skrytý, ja ti poviem, kde sú ostatní, okej? Ja sa tam sem za gauče a budem hotový. Tak ale prosím ťa, nerob sa nám tu na videu, hej, že budeš skrytý. A však súkromie treba toto nezagaučom. Aha, počkaj. Ten týpek je úplne na druhej strane mapy. A už ti tam beží, nehyb sa. Už beží ku tebe, už beží ku gaučom. Nevystreluj tú raketu. On tam strelí ten granát jebli a si mŕtvý. No jasné. Ja som to tak čakal. Kde ty si? On ťa len tak lízol? Oh my god. Ty si niekde, kde ty si? Skoro ťa trafil, čo? Áno, ale on sa zabil, lebo mal malo HP, tak strelil do niečoho a neprežil to. Ja viem. Nechcel by som, no. Takže ty teraz si skrytý za tými hlupými kuframi, hej? No už nie som, už som pod stolom naspäť. Ten typek tu vyhadzuje stoličky z tej jedálne, chápeš? Skúma, ktorá je ktorá. Tak to si idem pozrieť, kde to je. Chlapče, veľa babík. Malo by ich tam byť asi 5. That's pretty good. Počkaj, kde išla tá fľaša? A tu je, už ja ťa vidím. No ty si taký zmrt. No môj kill. Prepáč, no. Aha, pozrime sa, kto sem prišiel. Holy shit. Kde prišiel? Pomoc. Tam je tá fľaša. Dobijú. Sem poď. Fľaša jedna. Ježiš, však ja nevidím ani ten aimovací vec. No už to zabil. Tuším, nie, nezabil to. Pozor, sem išiel. Where are you now? Počkaj. Kam? Už viem, kde je. Kopiť s fašou posranou. Aha, to počet. Hej, tu beží kolo mňa. Poď sem. I'm running to you. Môžem prebíjať teraz. Zmizni. Typek ma tu blokuje. No, už som ho raz zastrelil. Typek ma tu blokuje v dverách. Konečne. Počkaj, kam pôjdem ako... Kam by si išiel ako mlieko? Ja som sa bugol v textúre, okej. That's pretty good. Povedz mi, kam by si išiel ako mlieko? Ako mlieko? Do nohavic. A ty čo si vlastne? Lebo... Mlieč. Ty si mlieko za gaučom, fakt? Áno. Zaschnuté mlieko za gaučom. Prečo som bugnutý v gauči? Povie mi niekto? Haló? Lebo môžeš. Poďte ma zbiť niekto. Počkaj, predo tu nemáš. Krabica. Kde si? Kniha. Predo do Krabica, kde si? A ja sa neviem pohnúť, ja som tu bugnutý úplne. Ale mne to, no akože kámo.
Ale pomoc. Ale veď kde ty si? Ja si teba... No ja už. s teba... A furt sa neviem pohnúť. Ja som bugnutý v stene. Poď sa na mňa pozrieť. Kde si? Ja neviem, nejaké obývačke, či čo to tu je, to krb. To... Kolo mňa tu prebehuje kniha a ani za tú no ju neviem trafiť. Tam je niekto! Bože, to sú... No kámo... Poď sem, tu je niekto. Tuto bol tam... Aha, Tuco. ty to máš breakdance teraz, he? Áno. Ja tu čakám na svojich žiakov, kým prídu. Jak to bolo? Gary's mod... Poď, tam je niekto, za Gary's tebou. mod going wrong. Čo? Tam je niekto. Choď tam. Na to ti prdím. Kámo, vidíš ma, jak lagujem, ale... A tu je nejaký decko schované za rohom a tuto nejaká kniha na mňa občas vykuchne. Aj Tam na je mňa to- tu kniha kúkame, to je suka polská šmato jebana. Čo? Počka, Tu je tu decko, prosím, tam bielo zagál, že som ho nezabil. Chod Kámo. dole, kde si zase? idem ťa štuchnúť. Tuto presne, tu beha nejaké decko. To si do teba strelil. Von išlo to decko, chod tam do tých dverí za tebou, čo sú. Jak za mnou. Hentie tam, otvorené. Tuto nejaké decko by tu malo byť. Ok. Behá tu volade. Za tebou je decko, bež! Doprava, tu je, pozri, za rohom. Za tebou, otoč sa, tam je. Jak za tebou, Zaro, veď sa upokoj. Pozri, tu je. Kde je tá suka? Išla do toho, tuto tam, do tej miestnosti, kde boli tie pračky, či čo to je. Tu? No, za tebou, otoč sa, von išlo. On si to nerobí Teraz, pozor, tu je, vľavo, tam je tá kniha. Aha, vidím. Dobi ho. Však už je úplne preč. Veď ja to hrám s takým, ak my, keď si to videl, tak zo mňa umreš. Skriňa je, není, áno je skriňa, už není skriňa, už je Do stôl. matky! Teraz čo je? Ja už neviem. Ja neviem už. No, tu je nejaká krabica vyšla na mňa, to si ty? To sa, že krabica, veď ja som fľaša. Ja počkaj, tu je nejaký oný hunter už. Však tu musím bežať preč, však ma zbije. Oh my goodness! Škoda, že si ťa nemôžem pozrieť počas toho, keď akože hrám. To počkaj, toto keby si videl, čo sa stalo pred chvíľou. Nie, že by som písal to, čo je v čete ja, ale... Šmatuj. No. Počkaj, už Oh ide, my už ide, god. Oh shit. Oh shit, ty si počkaj. Ježišmarja, Nie, oni ťa nevideli, nie, počkaj, skrysa. Nie, hej, do rohu, ty si rak čurák. Ty si dal najlepšiu skrysu teraz. To nie je ten, čo Oni robí. ťa hľadajú dvaja, počkaj, ťa má. Ty si začupol teraz, za čo? To mi vieš vysvetliť, na čo Pomoc. ťa pohol? Bež hore, bež naspäť, no to si Nemôžem. Nech zomre, nech všetko vyšlo. Skrysa. No to si posral. To je zmrt.